Takže čaute, ja som Squirkel38 a vezmem od ďalšieho videa. A toto video bude zo Clash of Clans. A vlastne ja už tu mám niečo trochu upgradeuje, už tu vidíte, že mám sedmičky, všetky chujoviny. A to isté sa mi stalo aj na druhej dedine. Tu prebehol dosť veľký upgrade. A dokonca už mám aj gem mine. Neviem, čo som aj v minulej časti spomínal. Ale asi hej, a už mám aj tretí camp. Čo je dobré. A čo by som rád dnes pri dnešnom videu spravil, by som išiel vlastne niečo tu porobiť. A tu mám aj 100 a ja už pravdepodobne pôjdem na to tu. Alebo keby som nechcel, tak som im dať aj ďalšiu wall na level 3, ale to by som bol fakt veľký debil. Najprv musím mať 4, vidíte? Až potom si dáme steny na level 3. Pretože to by bolo na hovno, keby som si dal teraz level na steny 3 všetky. Ako bolo by to dobré, že som bol lepší, ale lepšie bude, keď budem mať úplne výzbroj, aj tu ten clock, aj guardian, než blbé steny. Aj tak by som mal iba jednu, ako tu sa počíta celá stena. No. A vlastne ja by som išiel počkať. A ja by som vlastne išiel niekoho raidnúť. No nie raidnúť, ale na niekoho zautočiť, pretože tu raid neexistuje na tejto druhej dedine. No. Ja by som si dal takto nejak všetko. Tak, a teraz som dal toto. A teraz to bude oveľa rýchlejšie, pretože oni sú na diaľku. A je to super, keď mám toto tu. A teraz mi to všetko poničia. A poďte sa teraz, jak to rýchlo pôjde. Viete, jak to všetko rýchlo ide? Teraz to dvojdelo. Tak. No, dá sme ho na 2, tak dúfam, že z toho niečo vyjde. No. Musíme ho dať, pretože on by ma na 100 nedal. Možno. Jasné, že... My už máme 800! Yes! A ináč, ja by som ešte teraz pozrel mojich kamošov. No. No. Vlastne... Ja som to vedel. Ja som to vedel, že toto tiež bude robiť. Pre toto, ten návrh som tiež chcel spraviť. A vydarilo sa mi to, lenže on má scéna 2. To je úplne super, že... Lebo 2 dáva... Vyzerá úplne, že veľké zmeny sú tu, poď sa. Napríklad, tu sú tie liany, alebo čo to sú. No, ja tam budú. Ale čo sa zmení na tom diele, tu bude ešte jedno lano. A tie dreva tam. On má 3 a neviem, či pôjde na 4, ale dúfam, že som bude dariť. A pozrieme si, čo aj všetko má. Na všetko má. Dobre má. Pozrieme sa, čo má na druhej. No a vlastne v tomto ani není veľmi veľa tých... No, zatiaľ si ešte ukážeme, čo nám to dáva. Že keby sme si úplne šetrili, ale nič nedávali do blbých vecí, tak čo všetko by sme, tak koľko by sme mali. Je to to?
No to je to, by sme mali 30, potom neviem, 10. Aha, to trofé. A my ľahko budeme mať trofé 1000. Keď budeme mať 1000, to bude zabité. No a to vlastne budeme mať 4, to už budeme mať 30. To budeme ešte dlho robiť. 58 som ničil haly. No akože moja dina nevyzerá najhoršie, toto mám tu na 4, na 3, hej. Nie, to patrí tu. Takže vlastne ja už mám urobené všetko úplne, len keby som mal toto tu dielo, vlastne ja už som bol pripravený dať si toto. Už som chcel, že už si idem upgradenúť toto, hej, že už by som mal tých 250 000, ale vtedy bol, neviem čo sa stalo, aktualizácia sa mi zdala, hej, bola ďalšia. A vlastne pridal mi tu do defense na level 4 ďalšie dielo. No, takže by som šiel zase zaútočiť. Ako povedal, že budem 12, zase útočiť. No, toto vyzerá byť dobré. Tak som tu dal 6, tu dal 3 a tak dal. No a to stihli. To bude ľahšie aspoň pre mňa. Ale ináč vlastne keď máte toto tu dole, tak to má síce tenšie toto, ale za to má väčšiu silu. To je na tomto hrozné. Áno. Nie, nech to dá. A to sú dva. To musí dať aspoň toto. Nie, Crusher dá. Ja milujem Crusher. To je moja obľúbená vec. Dobre, podľa mňa by sme aj toto mali vyhrať. No jasné. A už iba pár a sme na 900. Čož, viete čo, ja si chcem aj tak pozrieť, že vlastne tu mám najlepšie z najlepších toto. Tie akože dedinu. Je trežory. Davincinello chcem vidieť. Jak sa on hovorí. Davincinello alebo br. No. Umožnil level 4. Toto by mal level 1. No. Tak počkať. On to vôbec skoro nehrá, alebo hrá? No vidno to, že on to skoro nehrá, on hrá iba ten. Takže vlastne z nášho klanu môžem byť ja najlepší. Postupne sa tak všetkých pozrieme. Dark Bossa. No, to by sa aj dalo. No. Aspoň ak to má také viac silnejšie aj s Aťkonautom. Jej! No, musíme pozrieť iba tých prvých, viete, pretože tí slabší, oni asi tak nebudú tiež mať tak veľa. Dáme si pozrieť jeho. Oh. Wow. Jedna. Ja vám poviem takto, že ja keď už som bol TH2, ja už som mal asi tak na dvojke alebo nejak tak, viete, že vymaxoval som si to všetko.
No a my sa ideme pozrieť friendov. Sociál. A kto je najlepší zo z tých? Počkať. Ja som celkom najlepší z týchto, viete. Takto. Ja som štvrtý. Grazer. Visit. No. On má 940 na... Vlastne aj Gemmine. Má tu, to je dobré. Poďme, čo všetko tu má. No. To je zraz zlé. To má na dvojke, to je dobré. To má na trojke. Super, to má na dvojke, dobré. Ale ja som štvrtý, to je hlavné, ale som bol v mojom top trojka, viete, ako je tak. No. Tak počkať, Grazel je lepší než tento tu. Wow. Wow. To nevyzerá len dobre. Ako je toto hej, to hej, vyzerá to dobre. Aj toto tu, že má na dvojke. Wow, má trojku a má dvojku. No nič. No tak poviem, ja keď som už mal jednotku, alebo tak viete nejak, ja už som mal na dvojke. Potom keď som bol dvojka, už som mal na trojke. Alebo nejak tak, neviem teraz. A teraz už iba čakám, počkať čo? Jaj. Teraz už iba čakám, dokým pôjdem na štvorku, ale sa mi odnotú všetky veci. No, a z tohto videa to bolo pre dnešok všetko. Pokiaľ sa to video páčilo, nebudete dať like, odber. Keď ma chcete vážne podporiť, tam toto video zdieľajte a čau.